Ahojte, milí poslucháči. Stojíme na prahu nového roka, čistého listu, ktorý čaká na naše príbehy. Nech je tento rok pre vás rokom pokoja, zdravia a drobných radostí, ktoré robia každý deň výnimočným. Prajem vám odvahu skúšať nové veci, silu zdávať tie náročné a ľudí okolo seba, pri ktorých môžete byť sami sebou. Nech sa vám plnia sny, tie veľké, aj tie celkom tiché. Nech máte čas na to, na čom naozaj záleží a nech vás každý nový deň posunie o krok bližšie k spokojnosti. S novým rokom sa vždy spájali mnohé povery. Hovorilo sa, ako na nový rok, tak po celý rok. Nemať vo vrecku nejaký ten peniaz znamenalo chudobu. Ak prvým návštevníkom na nový rok bola žena, priniesla do domu nešťastie. Naopak vítaní boli mladí a zdraví muži. Tí nosili zdravie, šťastie a bohatstvo. Z izby sa nesmielo nič vyniesť ani vymiesť. Do nového roka veľa zdravia, šťastia, lásky, nech sa vám darí a všetko zlé nech sa stratí. Nech nový rok šťastie nesie, úsmev, zdravie, dobré správy, nech vám každý jeden deň len to dobre prináša. Na nový rok vinčujem vám. Nech radosť vládne vaším dňom, nech starosti ostanú v starom roku a úsmev býva našim domom. Zdravie, šťastie, pokoj v duši, nech sa vám v novom roku darí. Nech je nový rok plný úsmevov, tepla domova a splnených prianí. Ďakujeme, že ste s nami. Šťastný nový rok!